Dobrý deň, vážení diváci, moje meno je Lukáš Lipovský a ja vás v mene spoločnosti XTB vítam pri sledovaní videa zameraného na výhľad vývoja cien ropy. Predtým ale než začneme, by som vám rád ukázal dôležité upozornenie disclaimer, ktoré hovorí o tom, že obchodovanie na finančných trhoch je rizikové a preto by ste mali pri svojom obchodovaní byť opatrní a snažiť sa teda riadiť sa pri svojom obchodovaní najmä svojimi vlastnými myšlienkami a názormi a preto teda dávam do pozornosti, že toto video nie je žiadnym investičným odporúčaním a má len informatívny charakter. Pokiaľ by ste nás chceli podporiť, môžete to urobiť tým, že budete odoberať náš obsah na sociálnych sieťach, ako je Twitter, Instagram alebo YouTube. Tak teraz sa môžeme už konečne pozrieť na vývoj cien ropy, konkrétne ropy Brent. Na dennom grafe si môžeme všimnúť, že vlastne cena ropy sa momentálne zastavila pokles a v súčasnosti sa obchoduje v pomerne, dá sa povedať, v úzkom pásme na to, na akú volatilitu sme boli zvyknutí v posledných mesiacoch, pretože to pásmo je charakteristické zhruba 10 dolármi a teda tiahne sa od nejakých 78 dolárov za barel po nejakých 88-89 dolárov za barel. To znamená, na to, čo sa vlastne deje, vojna na Ukrajine a vlastne na to, akú sme videli volatilitu od začiatku invázie, tak sa dá povedať, že v súčasnosti je pomerne najkľudnejšie obdobie od teda ruskej invázie na Ukrajinu na trhu s ropou. No a teda ďalší vývoj bude veľmi závisieť od toho, ktorým smerom sa cena ropy vydá, teda či dokáže prekonať hladinu 88 dolárov za barel, čo predstavuje vlastne rezistenciu a tým pádom po jej prelomení by sa otvoril priestor na rast hladine 100 dolárov za barel, alebo naopak cena ropy klesne pod nejakých 78 dolárov za barel, čo je vlastne veľmi silná úroveň supportu a pokiaľ teda by pod ňu sa cena ropy dostala, otvorí sa priestor na dodatočný pokles až k 70 dolárom za barel. Toľko asi k tej technickej stránke, tu veľa asi nie je veľmi čo v podstate rozoberať. Skôr sú veľmi zaujímavé tie fundamenty, ktoré vlastne stoja za tým obchodovaním a je vidieť, že aj na tej volatilite, aj na tom, že vlastne ten trh sa obchoduje do strany, že ani tí obchodníci vlastne nevedia si nejak úplne určiť ten trend, kde asi by tá cena ropy mala ísť, pretože tie faktory fundamentálne sú do značnej miery zmiešané. Na jednej strane tu máme zvyšovanie úrokových sadzieb zo strany Spojených štátov, čo negatívne vplýva na ceny ropy. Na druhej strane je tu zase oživenie dopytu z Číny, čo má pozitívny vplyv. Pokles produkcie ropy o 500 tisíc barelov, čo je vlastne 5% produkcie v Rusku. Tiež má pozitívny vplyv na rast ceny ropy. Naopak posilňovanie amerického dolára má zase negatívny vplyv ropy, no a naraz zásob ropy v USA, o tom si povieme, to má vlastne tiež, dá sa povedať, to signalizuje tiež, to má negatívny dopad. Čo sa týka sentimentu na tom trhu s ropou, tak ten sa mierne zlepšil, keďže objem čistých dlhých pozícií u špekulantov od decembra, dá sa povedať, rastie, avšak cena zatiaľ príliš nezohľadnila tento zlepšený sentiment. To znamená, špekulanti vlastne, dá sa povedať, že pre špekulantov sa táto cena zdá byť zaujímavá a očakávajú teda, že pôjde hore. Preto vlastne nakupujú momentálne vo veľkom kontrakty s ropou. Takže to môže byť taký ten pozitívny signál naznačujúci, že niečo na tom trhu môže byť zaujímavé na nákup a teda tá cena môže byť prepredaná. Čo sa týka teda
Veľmi dôležitého faktora, tak to je vlastne vývoj úrokových sadzieb a monetárnej politiky. Dá sa povedať, že tým, že je momentálne ticho na tom trhu s ropou z tých takých klasických fundamentov týkajúcich sa sankcií Ruska, Ukrajiny, tak teraz sa trhy dosť zameriavajú na tú monetárnu politiku. A práve tuto musím povedať, že nastal v poslednom mesiaci veľký zlom, hlavne čo sa týka Spojených štátov. Pretože januárové data maloobchodných tržieb, maloobchodných predajov ukázali pomerne prudký nárast, prekvapili. To znamená, americká ekonomika je na tom, je pomerne silná, americký spotrebiteľ je silný a teda viac ako sa očakávalo sa nakupuje. To znamená, maloobchody vykazujú vyššie tržby a to vlastne podtrhuje alebo teda zdôrazňuje aj silný trh práce, keďže sme videli vlastne NFP dáta spred 2 týždňov, ktoré ukázali prudký nárast počtu nových pracovných miest mimo poľnohospodárstva, čo bolo extrémnym prekvapením. Takže kúpyschopnosť a trh práce ostáva silný a to vlastne podporuje opäť alebo zvyšuje inflačné tlaky, respektíve obavy z narastajúcej inflácie. To v podstate podporili aj januárové dáta CPI zo Spojených štátov, teda inflácie, kde vlastne sme mohli vidieť, že síce inflácia klesla zo 6,5 na 6,4%, avšak tá dynamika spomaľuje. Tá dynamika klesajúcej inflácie spomaľuje a práve očakávalo sa, že v januári bude nižšia inflácia ako tých 6,4%. To znamená, opäť inflácia pozitívne prekvapila a v prípade, teda ak uvidíme aj v nasledujúcich mesiacoch, že tá inflácia sa bude nejakým spôsobom držať na zvýšených úrovniach a nebude nejak významnejšie klesať, tak to bude vlastne podporovať Fed tom, aby pokračoval vo zvyšovaní úrokových sadzieb. A to vlastne sme mohli vidieť už po zverejnení NFP dát, ktoré vlastne poukázali na silný trh práce v Spojených štátoch, kedy vlastne trhové očakávania úrokových sadzieb na júlovom zasadaní Fedu sa zvýšili zhruba zo 4,5 na 5,3%. To znamená, inými slovami, za posledné 3 týždne 2 až 3 týždne trhy prehodnotili výšku úrokových sadzieb na júlovom zasadnutí amerického Fedu a doslova ten posledný ekonomický vývoj ako keby pridal alebo teda pridal ďalšie 2 zvýšenie úrokových sadzieb, pretože momentálne trhy o takmer 50 bazických bodov očakávajú, že budú úrokové sadzby v júli vyššie, ako tomu bolo pred niekoľkými týždňami. A to je veľmi kľúčový faktor, pretože vyššie úrokové sadzby, ako vieme, sú rizikové pre ekonomiku, mali by spomaľovať ekonomiku a tým pádom hrozia aj slabšie výhliadky, čo sa týka dopytu po rope. Takže toto je jeden z faktorov, ktorý tlačí alebo udržiava tie ceny ropy pod tlakom na znížených úrovniach. Čo sa týka ďalšieho tlaku, súvisiaceho samozrejme aj s menovou politikou, je vlastne posilňovanie amerického dolára. Videli sme, že americký dolár bol pred niekoľkými týždňami ešte na úrovni 1,10. Dneska už je pod úrovňou 1,07 a vlastne posilňovanie amerického dolára tlačí na dole aj ceny ropy. Nie len z toho hľadiska, že ropa je kotovaná v dolároch a teda čím je silnejší dolár, tým je samozrejme nižšia cena ropy, ale aj kvôli tomu, že vďaka silnejšiemu dolaru si môžu krajiny, ktoré nemajú dolar ako svoju národnú menu, menej tej ropy dovoliť, pretože so silňujúcim sa kurzom amerického dolara sa im v reálnom vyjadrení v ich domácej mene predražuje cena ropy. Takže pokiaľ bude pokračovať trend posilňovania amerického dolára, tak to môže spôsobovať ďalšie tlaky na pokles cien ropy, alebo minimálne bude ten priestor naraz nejakým spôsobom obmedzovať práve to posilňovanie amerického dolára. Čo sa týka kľúčovej, veľmi dôležitého indikátora, tak to je
objem zásob v Spojených štátoch. A tie, ako si môžeme všimnúť, behom posledného týždňa znamenali prudký nárast o 16, takmer 16,3 milióna barelov ropy. Čo sa týka zásoby ropy v Kašingu, tie pridali len v úvodzovkách nejakých necelých 700 tisíc, pričom zásoby benzínu vzrastli o 2,3 milióna. Celkovo sa teda dá hovoriť o tom, že zásoby sa zvýšili o takmer 18 miliónov barelov, čo je extrémne vysoké číslo. Na takéto narasty nie sú príliš bežné v rámci medzitýžňové narasty. A v podstate môžeme si aj všimnúť, že nejedná sa len o tento týždeň, ale ide o to, že od začiatku roka, respektíve od decembra minulého roka sme mohli vidieť, že vlastne celková úroveň zásob sa prúdko zvýšila. To znamená, ešte v decembri boli zásoby pod 420 tisícmi barelov v Spojených štátoch. Dneska sú na 471 tisíc barelov. To znamená, úroveň zásob sa behom 2 mesiacov zvýšila o viac ako 10%. Keď správne počítam, nejakých 12-13% sa zvýšilo. To je pomerne významné množstvo, ale teraz ide o to, prečo sa tá úroveň zásob zvýšila. No, nejde o to, že by Spojené štáty proste vo veľkom nakupovali tú ropu a doplňovali zásoby, čo by tlačilo tú cenu nahor, ale skôr ide o to, že vlastne na tom trhu je prebytok. Pretože Spojené štáty vlastne zvýšili produkciu o 100 tisíc barelov ropy na 12,3 milióna, čo je mimochodom najviac od apríla 2020. Takže vlastne tá ponuková stránka trhu sa zvýšila, ktorá tlačí ceny práve že nadol. Plus zvýšil sa dovoz kanadskej ropy, avšak to bolo spôsobené primárne tým, že sa ropovod Keystone vrátil do prevádzky, pretože bol pomerne dlhšiu dobu odstavený. Takže nejedná sa o nárast nejakého dopytu, ale skôr o nárast ponuky. A to práve vytvára tlak pre zasobenosť na tom trhu a tým pádom udržuje tie ceny ropy nižšie. Čo sa týka futures krivky, tak tá nám vlastne ukázala, že v podstate tohto týždňové, teda aktuálne ceny sa oproti minulému týždňu znížili primárne pri tých krátkých futures kontraktoch. To znamená, opäť sa to dá interpretovať tým, že trh si je vedomý toho, že v súčasnosti tá situácia je skôr naklonená k poklesu, avšak to, že neklesajú tie dlhodobé kontrakty, tak to naznačuje to, že vlastne ten trh si je vedomý, že sú tu nejaké rizika, ktoré môžu spôsobiť opäť nejakú nerovnováhu na tom trhu, či už vyplývajúce z konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou, alebo vďaka iným nejakým nepredvídaným okolnostiam. A preto vlastne sme teda videli tým pádom pokles ceny krátkodobých kontraktov, avšak tie dlhodobé kontrakty ostávajú relatívne stabilné. A to vlastne naznačuje, že teda tieto poklesy nemusia byť trvácne, môžu byť nejakou tou korekciou a v princípe v ostatnej časti napríklad tohto roka je tam ešte riziko, že tie ceny opäť výjdu niekde vyššie nahor. Čo sa týka ešte takých veľmi kľúčových, jednej kľúčovej veci, tak to je vlastne výška ruskej produkcie ropy, pretože tá, ako som spomínal, vlastne sa znížila o tých 500 tisíc barelov ropy denne v reakcii vlastne na zavedenie sankcií. A to v podstate v kombinácii s tým, že sa vlastne 5. februára zaviedlo embargo na dovoz ropných produktov ruských do Európy, môže viesť k tomu, že v nasledujúcich týždňoch by sa mohli opäť obnoviť nejaké rastové tlaky, ktoré by podporovali ceny ropy smerom nahor. Uvidíme teda, ako sa daná situácia
vyvinie. Z môjho pohľadu v jednoduchosti povedané v súčasnosti krátkodobé výhliadky skôr podporujú pokles, dlhodobé opäť ostávajú v platnosti, v dlhodobých výhliadkach opäť ostávajú v platnosti rizika, o ktorých viac menej rozprávame v posledných mesiacoch a ktoré môžu opäť spôsobiť nejakú nerovnováhu na trhu s ropou medzi dopytom a ponukou, čo môže vyhnať ceny ropy nahor. Ja vám teda ďakujem všetkým za pozornosť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, kliknite na like. No a ja sa s vami teraz lúčim a prajem všetkým ešte pekný deň a úspešné obchodovanie. Dovidenia.